Takže kde bývaš? V novej panvičke. Sip, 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 sip. Počkaj, takto, Lukáš, ty si už robil halušky. A ty? Hej. Tak čo tu robíš? Dole. No! Poďem. Ale čo mám robiť? Skoro podpalil kuchyňu. Počkaj. Najprv radosť, že to vyšlo, nie? Však to ste chceli. Okay, 4 porcie, chlapci, lebo zatiaľ to vyzerá, že to je na celú miletičku. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.